Cieľom občianskeho združenia Kopaničiarsky región miestna akčná skupina je hľadať a podporiť v regióne nové možnosti a príležitosti na zvýšenie úrovne života na vidieku. 29. júna usporiadali jej členovia v obci Košariska seminár pod názvom Podpora činnosti v oblasti vidieckého cestovného ruchu. Seminár sa týka potenciálnych žiadateľov na naše opatrenie 3.2a, ubytovanie v súkromí, a zameraním je to pre oblasť Kopaničiarsky región, ktorý pozostáva z 23 miest a obcí nášho regiónu. Takže výzva pre opatrenie podpora činnosti v oblasti vidieckého cestovného ruchu sa týka oprávnenej činnosti prestavby alebo prístavby rodinných domov na nízkokapacitné ubytovanie v súkromí, maximálne do 10 lôžok, a taktiež vlastne je tu doplnková činnosť, vybudovanie relaxačných zariadení, ako je sauna, krb alebo iné rôzne doplnkové relaxačné zariadenia, o ktoré si môže žiadateľ požiadať. Finančná alokácia na túto výzvu je v našej miestnej akčnej skupine 498 000 eur, ktoré môžeme vlastne prerozdeliť medzi žiadateľov. A toto opatrenie vlastne vyhlasujeme teraz 3. júla a výzva bude trvať až do 29. septembra. Predmetom tohto seminára sú rôzne úskalia, ktoré môžu žiadateľa stretnúť. Je to vlastne obsah výzvy, ktorá je súčasťou žiadosti, je to obsah, ako vyplniť žiadosť, a taktiež vlastne rôzne peripetie, ktoré môžu stretnúť žiadateľa po podpísaní žiadosti. Ako napríklad daňové kontroly alebo rôzne hygienické normy a podobne. Že sa potenciálni uchádzači oboznámia s jednotlivými podmienkami, ktoré sú nastavené pre to, aby mohli byť úspešní pri žiadosti o nenávratný finančný príspevok, získajú nové poznatky, ktoré využijú pri príprave toho projektu, naďalej i pri tej realizácii a implementácii. Súčasťou seminára bola i prehliadka takéhoto typu zariadenia, ktoré je zrekonštruované tak, aby zostala zachovaná pôvodná ľudová architektúra. Ten zámysel pôvodne bol zrealizovať dom ako pomník našim predkom, pretože zaslúžia si to, boli veľmi rozumní, boli veľmi šikovní. Samozrejme tieto rodinné domy, ktoré tu stáli predtým, splývali s prírodou, a na základe tohto poznania som sa snažil to isté zrealizovať v dnešnej dobe, tak aby to slúžilo v dnešnej dobe taktiež ľuďom. Potenciálni žiadatelia, ktorí sa nestihli prihlásiť alebo nezaregistrovali tento náš seminár, sa môžu informovať kedykoľvek v kancelárii Kopaničiarskeho regiónu v budove Mestského úradu na 2. poschodí, kde naša miestna akčná skupina sídli, alebo taktiež podrobnejšie informácie sa dozvedia na našej webovej stránke kopaničiarskyregion.sk.